Primár z onkologického ústavu sa priznal, že zobral úplatok. V niektorých školách sa dnes 3 hodiny neučilo. Viac povieme v správach RTVS. Dobrý večer. Odborári a stavovské organizácie sa zhodli, že nesúhlasia s budúcoročným zvýšením platov učiteľov o necelé percento. Primár Národného onkologického ústavu Tomáš Šálek sa vzdal primariátu. Priznal sa k úplatku. Najmenej 1 obeť a 100 zranených si vyžiadala hrozivá zrážka osobného vlaku v americkom štáte New Jersey. Učitelia sú jednotní. Odborári a stavovské organizácie sa dnes zhodli, že nesúhlasia s budúcoročným zvýšením platov o necelé percento. Takýto návrh zvýšenia miest dala vláda pre zamestnancov celej verejnej správy. Zástupcovia učiteľov sa dohadovali aj na ďalšom postupe. Niektorí pedagógovia zase pokračovali v stupňovanom štrajku. Časy zábavná show s hostiami Eleny Vacvalovej a Dana Heribana. Na dvojke to bude futbalová Európska liga a zápas Fenerbahče Istanbul Feyenoord Rotterdam. Do nočnej pyramídy Rádia Slovensko príde medailista z Paralympiády v Riu, cyklista Jozef Metelka. Ešte pekný večer a dovidenia.